Tak jo, tak ahoj Zuzi. Ahoj. My jsme se domluvili, že uděláme takový krátký rozhovor o tvém příběhu víry a o tom, jak jsi vlastně se střetla s náboženstvím moderním, teda, který se jmenuje mormonismus. Na začátek se asi zeptám, jak jsi vůbec se dostala k víře? Byla jsi vychována ve věřící rodině, nebo... Je to popravde tak, že ja som z malej vesnici, kde dá sa povedať oproti nám je taký menší kostol. Či som z veriacej rodiny, to je také dosť diskutabilné, no. Či chodíš do kostola, nemusíš byť pritom nejaký veriaci, hej, ale dá sa povedať, som takej veriacej, hej. Ale, no, pýtaj sa ďalej, čo si chcel vedieť. Takže předpokládám teda na Slovensku katolická rodina? No, je to také, že z tátovej strany sú to evanjelici a z mamkine sú to katolíci. Aha. V jaký době přibližně jsi se začala zajímat víc jakoby o tu víru, nejenom jako, že to je prostě něco, co se dělá, ale jako, že jsi to cítila vnitřně? No, ako som začala to študovať druhým rokom, na tak střední? Nie, na vysokej. Na vysokej? Na vysokej, jasné. Tak som sa dostala do takého kolektívu z mojich spolubydlícich. Budem jednej holke hovoriť Tereza. Aha. Vieme, o koho sa jedná, ale nebudem používať práve meno. Tak ona, dá sa povedať, už patrila k tejto cirkvi. Mormonskej cirkvi. Ale nebola ešte pokrstená, nejak tak sme sa skamarátili a vyšlo to tak, že no tak skrátka vychádzal jej na víkend ten krst. Tak som si povedala, no tak idem skúsiť s ňou pozrieť, že čo to je, a zrazu ani nie, že to samotné sa mi zapáčilo, ale tam boli proste mladí ľudia, ktorí jednoducho mi prišli tak sympatickí a super, že skrátka dostala som sa do takej tej skupiny a potom som začala hlbšie bádať, takže na začiatok to bylo takto. Jo. Když jsi poprvé teda se s tím setkala, slyšela jsi někdy předtím něco o mormonismu? Predtým nejak, nie. Vůbec. Ty si teda pravděpodobně se setkala s nějakýma misionářema? Nie. Ja som sa s nimi fakt ako nestretla, že by som ich niekde na ulici stretla a oslovili ma, nie. Priamo až cez túto spolubydlíci. Přišli teda k vám domů? No, jasné, no. Začalo to tak teda. Jo. A moc, že jsem tam tenkrát byl taky, ne? Asi začalo. Byla nějaká véča tam v té kuchyni. No, tam som asi priamo nebola pri tom prvom obede alebo pri tej prvej party, ale ako... No. Jak to na tebe začátku působilo? Jsi říkala, že už tam byli ty mladí lidi, ale... No, tak poviem to ako nejaká charizmatická sekta, že všetci tak ako, samozrejme, musia propagovať mladých a krásnych ľudí, nie? Nedajú tam nejakého starého, špareného, ale takých krásnych ľudí s americkým úsmevom, tak samozrejme, no. Na mňa to pôsobilo dobre, hej, pretože fakt sa ako zaujímali o toho človeka, nebolo to iba také, no tak iba o tej samotnej viere, hej, ale my sme tak už trošku sa viacej tak kamarátili medzi sebou, takže toto na mňa pôsobilo veľmi dobre. A čo sa týka aj tých začiatkov, keď som tam chodila, tí ľudia, nemyslím teraz ako tých samotných členov, no nie, tí členovia, nemyslím teraz týchto misionárov, áno. Tak tiež na mňa pôsobili dobre, pretože všetci si podávali ruky, spýtali sa, ako sa mám, a tak zaujímavé. Bolo to také vzájomné, hej, takže vládla tam naozaj taká príjemná atmosféra, to nemôžem povedať, že by to na mňa pôsobilo. Samozrejme, zaujímala som sa o to aj, predtým som si prečítala nejaké články, že či je to sekta a tak, ale brala som to tak, že tá moja spolubydlíci bola akási taká záruka, hej, videla som na nej, že je normálna, tak ako, že nemôže to byť nejaká taká sekta, taká. Proste bola som tam, videla som to, skúsila som si na vlastnej koži, takže som to brala, že to nie je také hrozné, ako to nejak píšu v nejakých článkoch. Aha. Takže si sa koukala na internet trošku. No jasne, tak ako bolo to také, no ale vieš, aké je to všetko na internete, nie všetko, čo sa píše, pravdu. Přesně tak. V tuhle době toho poznávání bylo tam něco, co by tě vyloženě zarazilo, když ti vykládal něco o té víře, nebo tak? Čo ma zarazilo? Myslím si, že no tak ani nie, že zarazilo, ale tak vyslovene som im tak nespolkla tú teóriu, že ten Joseph Smith naozaj dostal to zjavenie priamo od Boha. To,
keď sa ma pýtali pred krstom, či naozaj verím, tak som ako prikývla, ale nejak som to neverila. Takže tenhle příběh byl trošku podivný, no, zlatý hej, takže to som im nejak neverila, no. Co kniha Mormonová? Jaký jsi z ní měla pocit? No, tak pocit. Ja som ju v podstate, priznám sa, ani neprečítala, hej, lebo ja som ju začala čítať, tak si hovorím, no tak skúsim to. A tak niečo som si prečítala, už teraz ja nič nepamätám z toho, ale ako som potom postupne začala porovnávať tú knihu Mormonovú a Bibliu, tak nedalo mi to nejaký zmysel. Takže už potom som sa začala tak nejak strániť, že čo a ako, ale vždycky to bolo ešte v takej tej rovine, no tak ešte skúsim to byť, sú to fajní ľudia, takže to bylo také. No. Jo. Bylo tam něco, co tě zaujalo v protikladu k tomu náboženství, který jsi znala, když bys to porovnala s toho, co jsi znala z té rodiny, tak bylo tam najednou něco, co jsi řekla, tyjo, tohle mi tam scházelo. Scházelo? Něco takhle jako pozitivního? Kromě těch přátelských lidí. Myslím si, že ani nie. Takže spíš šlo o ten kolektiv, než o to, že by si nějak uvěřila v ty body nauky víry. Tak. Na začiatku to tak bolo, že fakt šlo iba o ten kolektiv. Jo. Asi misionáři nebo členové tě postupně i seznámili s těma vedoucíma prorokama a apoštolama současnýma. Jaký jsi tam měl poprvé pocit, nebo co jsi pomyslela, když jsi třeba viděl poprvé Thomase S. Monsona a oni ti řekli, tohle je prorok? Neviem, mne to tuším ukázali v nejakom tom časopise a tak. Tak ako brala som to, že je to nejaká autorita, hej, ale vyslovene pre mňa nejaký fakt vůči duchovný a tak. To nie. Neměla jsi z toho žádný pocit, jakože tyjo, tenhle člověk je totálně inspirovaný? Nie. Videla som tam ten typický americký úsmev, hej, na tej fotke a to bolo asi všetko. Že mne to naozaj, z jednej fotky to neviem vyčítať, ale mne to nejak neprišlo, že je naozaj prorok. Jak dlouho přibližně trvalo od toho prvního setkání tedy s tou vírou mormonskou až do tvýho křtu? No takto, bolo to na podzim, už neskorý podzim, keď sa tá Tereza nechala krstiť. A odvtedy som si povedala, no tak akože skúsim sa stretávať s nimi aj ja, pretože tak prišlo mi to nejak tak hoda. Ako fajn sme sa skamarátili, no a trvalo to fakt pár mesiacov, pretože krstiť som sa nechala presne na Valentína, myslím si. Nie, bolo to teda 14. februára. Myslím, no, takže ako fakt to bolo nejaké 3 mesiace. Tešila ses na to, na ten křest? Co si od něj očekávala? Takže ten krst, ja som sa na to v podstate tešila, ale zase to bolo, vychádzalo to iba z toho, že tam budem vlastne stredobodom pozornosti, to bude niečo pre mňa a budú tam ako tí ľudia, ktorí sú pre mňa príjemní, hej, že bola to nejaká taká akcia spoločná, hej, tak vlastne tešila som sa kvôli tomu, ale ako nejak tak duchovne, sama som sa pýtala Boha, že či naozaj ako toto je to práve, ale nejak ešte nedošlo na odpoveď. No ale tak dala som sa už pokrstiť, tak som to nejak zmeniť nemohla, ale ako celkovo ten deň určite sa mi ako páčilo. Tak to som nevedela, čo bude nasledovať. Byla jsi už pokřtěná jako malinká asi katolický? No, ve evangelickom. Brala si to teda, že ten křest, když se byla nemluvně, nebyl úplně platný a že si se chtěla rozhodnout jako dospělá? Áno, ja som to tak brala určite. Tak stále som v podstate bola na pochybách. Môžem hovoriť, že bolo to také zvláštne, no. Nebola si istá, ale zase tam nebolo niečo prezidentné. Presne, nebola som si úplne istá, ale tak pravím ti, išla som tam vlastne kvôli tomu kolektívu a tak. Co třeba mormonský přikázání? Měla jsi s nimi někdy nějaký problém, nebo ti přišli super? Myslím si, že toto sa mi ako páčilo, nemôžem povedať, až na tú kávu, hej, že to si občas dám a to milujem, ale tak občas si ju dopriem, takže to som nejak tak nebrala, tak myslím si, že je úplne v pohode. Taky jsi určitě byla na těch shromážděních nedělních, jaký ti přišli teda? Jaký jsi z nich měla pocit? No tak tiež ako super, pohoda úplne. Nebolo to len také typické, ideš do kostola na nejakú tú omšu, potom dajú ti tú oblátku a
ideš domov, ale naozaj ako skončila vlastne ako to poviem, to zhromaždenie, ten samotný obrad, tak ako tí ľudia potom ešte pokecali spolu a tak, takže ako to sa mi fakt páčilo, bylo to naozaj priateľské. Takže tohle, co vlastně se ti líbilo, to by si byla ráda teoreticky, kdyby jakoby si měla i tak, jakoby ti všechno pozitivní. Super. Tu na to bylo fakt pozitivní. Jo. Kdy se objevily a jakým způsobem nebo odkud první tvoje vážnější pochybnosti? Prvé moje vážnejšie pochybnosti to bolo, ja neviem, hneď po krste. To bolo také, že teda, či naozaj je to teda správne, ako jedna vec je stretávať sa s ľuďmi, ktorých som si obľúbila, a druhá vec, že teda keď verím, tak či naozaj verím tomu správnemu, a potom sa začali diať také divné veci. Pre niekoho to nemusí byť vôbec nič, ale pre mňa to bol akýsi Boží zásah, že teda touto cestou určite sa nemám poberať. Tak ako... Jak k tomu došlo? Jak to zašlo? Jak k tomu došlo? No tak samozrejme, keď som bola na tých prvých pochybách hneď po krste, tak som začala trošku porovnávať Bibliu a knihu Mormonovú a naozaj mi to tam nesedelo a čítala som nejaké veci na internete a tak. A stalo sa to, že zmizla mi kniha Mormonova. Proste, ale to nebolo, že strátila som ju, ja viem, že som proste taký prípad, že občas niečo strátim, ale kniha nie je ako jehla, že kopesená. A je to naozaj tak, že videl si ten dom, ja som ho celý prehľadala, dokonca tuším aj v cirkvi som to tam prehľadala, doma na Slovensku som prehľadala, nikde tá kniha nebola. Takže ako hovorím si, asi tú knihu naozaj k životu nepotrebujem, takže strátila sa. To bola taká prvá skúsenosť, teda nejaké znamenie, dajme tomu. Potom si pamätám, že stalo sa ešte jedna taká vec, a ja neviem, či to vôbec mám hovoriť, taká možno trochu duchovná skúsenosť, ale neviem, či to mám. Klidne povieš určite? Ja teda neviem. Tak nevadí, nemusíš. Nemusím, ale tak proste, ale pamätá si, ja som ti to hovorila, proste mne sa tieto veci fakt stali. Raz ako poledne som si šla ľahnúť a bolo to také niečo ako sen, ale predo mnou sa otvorila kniha, ale tá kniha fakt žiarila, bolo tam nejaké písmo. A teraz som počula ten hlas, ako mi číta z tej knihy a opakoval mi niečo dvakrát. A na tom zvláštne to bolo to, že nebol to čisto sen, pretože viem, že som si povedal v tom momente, toto musím povedať v cirkvi. Ale ako doteraz si nepamätám presné znenie, že čo mi ten hlas hovoril, ale bolo to niečo o falošných prorokoch. Takže toto bolo také druhé znamenie. A tretie, jeden kamarát z cirkvi z Brna, už asi vieš, vystavil na Facebooku fotky z krstov. A tie fotky zmizli. Tie fotky zmizli práve behom tejto doby, čo sa mi stali dve tieto podivné veci. No samozrejme, našlo sa vysvetlenie, že nejaký jeho kamarát sa nabúral na jeho Facebook a vymazal zhodou okolností tie fotky, kde som bola ja na krste, ale predsa prišlo mi to také divné. Tak som si povedala, tak zmizla kniha Mormon, zmizli mi fotky z krstu, nič nemám, fakticky je to zmazané, prosila som Boha, že nech mi odpustí, ak som teda takto zrešila proti nemu, že som sa dala na falošnú cestu, to prosím ťa strihni, na falošnú cestu. A proste som s tým sekla, no. Prestala som sa stretávať s nimi, aj keď som ich mala rada, ale tak... Klidně, jestli nevadí, můžeme se ponořit ještě hlouběji do těch rozdílů, který jsi našla, proč jakoby si se to byla přílišná. Jsi říkala, že jsi vlastně porovnala Bibli a knihu Mormonovu a já si pamatuju, že jsi v podstatě jakoby získala velice silný dojem, že je to třeba i trošku jakože okultní nebo takhle. Pověz klidně o tom víc. Co ti přišlo hodně prapodivné? Týkalo se to třeba chrámů? Tak áno, tak ja neviem, ja som v chráme nikdy som nebola. To je pravda, ale čo som našla na YouTube nejaký ten dokument, neviem čo je na tom pravdy, ale získala som dosť taký dojem, že teda určite niečo na tom je. Že teda nejaké také veci, krsty za mŕtvych a tak. Tajné obřady.
presne tajomné obrady. Prišlo mi to fakt okultné, takže... Jo. Byl ještě nějaký hlavní rozdíl v té víře, kterou si jakoby spatřovala v Biblii a v knize Mormonově, nebo v mormonismu spíš takhle všeobecně? Ja som to dosť nejak tak ako porovnala, pamätám si to vyslovene tie rozdiely určite tam boli. Ako, čo si pamätám, tak jasné, že v Biblii sa píše, že Boh je duch. Hej. A čo sa píše v knihe Mormon, že teda Boh bol najprv človekom, hej. A potom sa stal Bohom. Takže toto si jasne protirečí. Jo, takže to... Fakticky my sa potom tiež môžeme stať Bohmi a toto nie. Prišlo ti, že to degraduje ako by bola. Presne. A potom ešte v Biblii, tuším, to tiež neviem ten verš, ale tiež sa niekde píše na toto že máme sa stráhať pred takýmito falošnými učeniami, ktoré hovoria, že sa môžeme stať Bohmi. Niečo v tom zmysle tam je v Biblii. Takže ako našla som si tie protiklady a hovorím si, no tak toto nie. Jak na to reagovali ti misionáři nebo představitelé církve? Snažili se tě nějak dostat zpátky? Nebo jak argumentovali? Tak zase nejak zpátky, no pamätám si, že tuším dvakrát boli za mnou misionári. Tak ja som nevyšla von. Nevyšla som von a tým to asi skončilo. Potom ešte raz ma tá spolubydlíci Tereza volala na takú, ako by som povedala, večeru, obed. Tak som tam prišla k takým tým starším misionárom, bola tam partia. Videla som to ako takú poslednú nádej, že teda, že či tá ovečka ešte sa k nám vráti, alebo nie. No ale ako bola som tam, ale to som brala už ako takú rozlúčku, že teda nie. Takže ve výsledku prostě sice si tam cítila třeba sympatický lidi, ale prostě tím, jaký nauky se tam učili. Moja viera prostě je iná. Dokáže, že od tohto sa mám držať ďalej. Pomohlo ti to v podstatě třeba víc se přiblížit k té Bibli, že třeba předtím si k tomu neměla takovýhle vztah a tím, jak jsi se musela tím probojovat, tak? Určitě. Určitě. Takže jsi vlastně jsi vděčná za tu zkušenost? Je to paradox, že som sa z toho vôbec dostala, ale je to tak. A ako Boh sľubuje, že keď sa k nemu niekto modlí, tak mu pomôže, takže mne Boh pomohol, áno. Dostala som sa z toho. Super. Kontaktovali tě pak ještě někdy v životě misionáři nebo církev? Nekontaktovali, ale na Facebooku si ma pridal prezident cirkvi, plzeňské odpočky, ale... Prezident Gincla. Napísal mi raz k narodeninám a to je celé. Jo. Takže asi pre ne nejaký význam nemám, takže ja som rada. A mrzelo tě to částečně, že ačkoliv všichni jakoby měli být tví přátelé, takže v podstatě tě jakoby tak nějak nechali prostě jít, nebo si byla... Vieš čo, tak ako, keby to nebolo z toho hľadiska, že náboženský, tak by som povedala, že ma to mrzí, ale tým, že som naozaj chcela mať o tej cirkvi pokoj, tak som aj rada. Som bola aj rada, no. Ako, ja sa doteraz modlím za tých ľudí, nech nájdu tú fakt pravú vieru, ale ako som rada, že som sa tak proč. Byla jsi, nebo jsi ještě v kontaktu s někým z těch lidí, který jsi tehdy tam potkala? Tak v kontaktu, no, tak s tebou. Se mnou? S tebou. Mám na Facebooku asi co pár ľudí. Možno misionárov, asi dvoch. Asi dvoch na Facebooku. A zůstal ti někde jako přítel nebo kamarád, i když jsi se už nebyla členkou? Nebo... No, tak kamarád, no tak tá Tereza, no tak ale kamarátka, tak ona je tuším v Prahe a tak, takže občas si napíšeme, ale tak jasné, keď je niekde ďaleko, tak sa to stráca. Takže v podstatě to hlavní spojení s těma lidma byla ta církev? A jakmile to zmizelo, tak už vlastně... Jsi se modlila v podstatě i za mě, si psala, abych odešla z té církve? Áno, vážne, lebo ja si pamätám, že ty si bol doslova taký fanatik. Pamätám si, že si povedal niečo v tom zmysle, že toto je tá najlepšia cirkev, ako to najlepšie, čo tam môže byť. A mne prišlo, že ty, ak sa z toho dostaneš, proste ak prestaneš veriť tomu, čo tam učia, tak fakt budem rada. Ja neviem, akým spôsobom sa to stalo, že naozaj... Ostala som milo prekvapená. Jo.
To je dobře, to je dobře. To je krásný, takže to skončilo celý happy endem. Tak happy end, no. Tak bola by som radšej, pre mňa by bol happy end, keby nikto tomu nevedel. Vyšiel by naozaj, prišiel by k tej Biblii a nie k nej Mormon, ale tak. Jo. Máš pocit, že třeba ta víra, kromě toho, že jako je to jenom jako víra třeba ve falešní věci, tak přijde ti, že ta víra i jakoby škodila nějakým lidem? Viděla jsi někdy jako takovýhle efekt? Ako škodila priamo? Že by to bylo negativní pro jejich život? Myslím si, že nie. Ako, tie prikázania sú viac menej podobné, že piť a kradnúť a zabíjať. To je ako plne rovnaké, takže myslím si, že v tomto nie. Jo. Tak to priamo v živote nie. Spíš jenom ty falešní nauky, že ano. prostě tam a má to potom dopad v tom ďalšom živote, nie teraz. Takže... Jo. Dobře. Chtěla bys něco teďka ještě vzkázat těm lidem, kteří tam jsou, kteří tě znali, nějaký poselství těm, kteří tam stále jsou? Nejaké posolstvo, tak jediné, čo môžem povedať, že modlím sa za nich. Ako každý má inú vieru a buď chce ísť priamo k Bohu, alebo nie. Super. Tak a ještě se tam teďka, když na to pohlížíš odstupem, to už je, jak je to dlouho, co jsi teda vlastně přestala se s tím stýkat? 2 roky už. 2 roky. Posunula se ta tvoje víra teda ještě o nějaký kus dál? Jsi teďka aktivní členkou někde nebo Nie, věřící? teraz som ako sama za seba veriaca. Tak posunula, myslím si, že určite ako veriaci človek to mám rozhodne ťažké. Ešte keď nie som v nejakej tej komunite alebo v cirkvi, ale myslím si, že určite sa posunula. Jo. Způsobila možná ta zkušenost s mormonismem taky takovou tvoji možná jakoby nedůvěru vůči těm církvím, nebo strach jakoby zase někam vstoupit, když... No určite, keby som chcela niekde vstúpiť, tak by som si overila, čo kážu. Jo. Ich učení. Jo. To celé je. Takže nevěřit prostě jenom na ten dojem venkovní, jak působí, ale co učí. Presne. Super. Tak děkuju. To je asi tak nějak všechno. Fajn.